Vlky nie sú kruté, sú presné. O vlkoch sa celé generácie rozprávalo ako o symbole krutosti, temnoty a slepej agresie. Lenže realita je triezvejšia a oveľa zaujímavejšia. Vlk nie je chaotický zabijak. Je to zviera, ktoré musí šetriť energiu, vyhýbať sa zraneniu a fungovať v presných sociálnych vzťahoch, lebo chyba v prírode nie je dráma. Chyba býva vystavený účet. V tomto videu sa pozrieme na to, prečo vlk neloví bezhlavo, prečo riziko zranenia znamená pre šelmu obrovský problém, ako funguje sociálne správanie vo vlčej skupine a prečo si ľudia často mýlia efektivitu s krutosťou. Bez rozprávok, bez démonizácie, bez romantického kultu divočiny. Len vecne, presne a obhájiteľne. Ak si doteraz o vlkoch premýšľal cez rozprávky alebo lacné horory, toto video ti ten obraz poriadne rozoberie. Nie preto, aby sme z vlka robili svedca, ale preto, aby sme ho konečne prestali čítať ako karikatúru. Keď sa povie vlk, veľa ľuďom nenaskočí zviera, ale obraz, temný les, zuby, oči v tme, nebezpečenstvo, niečo medzi rozprávkou a nočnou morou. Vlk sa stal jedným z tých zvierat, na ktoré si človek navrstvil toľko strachu, symboliky a fantázie, až mu prestal rozumieť. A výsledok je zvláštny. Ľudia o vlkovi často hovoria s veľkou istotou, ale veľmi málo presne. Raz z neho spravia čisté monštrum, inokedy zas romantického ducha divočiny. Lenže vlk nie je ani démon, ani lesný svetec. Je to predátor. A ako každý skutočný predátor nežije z krutosti. Žije z presnosti. Toto je možno najdôležitejšia veta celého videa. Vlk nie je krutý, je presný. A rozdiel medzi týmito dvoma slovami je obrovský. Krutosť je ľudský morálny pojem. Predpokladá zámer spôsobovať utrpenie ako cieľ alebo potešenie. Presnosť je niečo úplne iné. Znamená šetriť pohyb, šetriť energiu, neútočiť zbytočne, nehazardovať a zasiahnuť vtedy, keď je šanca reálna. A práve toto robí vlk. Nie preto, že je dobrý alebo zlý, ale preto, že v prírode chaos zabíja aj lovca. Veľa ľudí si nevie celkom predstaviť, čo v skutočnosti znamená byť veľká šelma v divokej prírode. Predstavujú si silu, slobodu a dominanciu, ale menej už myslia na cenu chyby. Keď sa zraní človek, často má okolo seba pomoc, lieky, oddych, ochranu. Keď sa zraní vlk, má problém. Zranená noha, poškodený klb, tržná rana, strata sily, to všetko môže znamenať pád. A v divočine sa pád nevyjednáva, preto si vlk nemôže dovoliť loviť hlúpo. Nemôže sa vrhať do každého stretu bez výpočtu. Nemôže si dovoliť byť teatrálne agresívny len preto, aby niečo dokazoval. Musí byť efektívny. Práve odtiaľ pochádza tá zvláštna strohosť vlčieho správania, ktorú si ľudia často mýlia s chladnou brutalitou. Lenže v skutočnosti za ňou nie je sadizmus. Je za ňou ekonomika prežitia. Každý pohyb niečo stojí. Každé prenasledovanie niečo stojí. Každý neúspešný útok niečo stojí. Energia nie je nekonečná a telo nie je nezničiteľné. Preto vlk pozoruje, vyhodnocuje, sleduje, čo sa oplatí a čo nie. Hľadá moment, keď riziko klesne a šanca stúpne. Nie je to pomsta, nie je to besnenie. Je to presné rozhodovanie v rámci možností predátora. Keď potom človek vidí výsledok lovu, býva z toho otrasený a je pochopiteľné, že je. Lov nie je pekný, nie je sterilný, nie je vyhladený do tvaru dokumentárnej pohľadnice. Je tvrdý, lebo príroda nie je salón. Lenže práve tu robí človek často chybu. Vidí tvrdý výsledok a spätne doň vkladá predstavu, že tomu musela predchádzať krutosť. Nemusela. Tvrdý výsledok ešte nehovorí nič o psychológii lovca. Hovorí len o tom, že predátor musí usmrtiť korisť dostatočne účinne, aby sám neprehral vlastný boj o energiu a bezpečie. Vlk preto neútočí slepo. Veľmi dôležitá je voľba momentu. Predátor si všíma pohyb, kondíciu, oslabenie, chybu, oddelenie od skupiny, paniku. Nie preto, že by bol zlomyselný, ale preto, že práve tam klesá riziko. A ak sa dá znížiť riziko, vlk to urobí. To je jadro jeho efektivity. Nejde o bezhlavé zabíjanie. Ide o selekciu momentu, v ktorom sa útok oplatí. Človek sa na to pozerá cez emóciu. Vlk cez prežitie. Toto platí aj pre samotnú energiu. Ľudia si často myslia, že predátor je neustále pripravený vybuchnúť do akcie. V skutočnosti veľká časť života šelmy nie je útok, ale pozorovanie, pohyb, čakanie, rozhodovanie a šetrenie síl. Šelma, ktorá neustále plytvá, dlho nefunguje.
A vlk je v tomto typický predstaviteľ disciplíny. Keď netreba, neútočí. Keď netreba, neotvára konflikt. Keď sa niečomu dá vyhnúť bez väčšej straty, veľmi často sa tomu aj vyhne. To je dôležité aj pri vzťahu k človeku. Obraz vlka ako zvieraťa, ktoré len čaká na príležitosť zaútočiť, je presne ten typ karikatúry, ktorý vyzerá silno, ale vysvetľuje málo. Vlk je navyše sociálne zviera. A tu sa dostávame k druhej obrovskej vrstve omylov. Ľudia majú sklon vnímať predátora ako samostatnú bojovú jednotku, ktorá funguje len cez silu. Lenže vlčia skupina stojí aj na koordinácii, čitateľnosti a sociálnych väzbách. Keď zvieratá žijú spolu, nestačí len fyzická sila. Musí existovať poriadok, predvídateľnosť a schopnosť reagovať na ostatných členov. Inak by sa skupina rozpadala v chaose. A chaos je pre sociálneho lovca luxus, ktorý si nemôže dovoliť. Aj preto býva vlčie správanie vo vnútri skupiny oveľa jemnejšie a komplexnejšie, než si ľudia predstavujú. Nie je to len surová súťaž o to, kto koho prevalcuje. Je tam pozorovanie, signály, napätie, uvoľnenie, odstup, kontakt, poradie, tolerancia aj korekcia. Skupina potrebuje fungovať tak, aby bola schopná pohybu, spolupráce a orientácie. To neznamená, že medzi vlkmi neexistuje konflikt. Samozrejme, že existuje. Ale ani ten nemožno chápať ako primitívnu túžbu po násilí. Aj konflikt má svoje hranice, svoju logiku a svoju cenu. Práve sociálnosť vlka je dôvod, prečo je také zjednodušujúce hovoriť o ňom len ako o stroji na lov. Vlk je predátor, áno, ale nie je to izolovaný mechanizmus. Je to zviera, ktoré vníma druhých, reaguje na skupinový pohyb, číta signály a funguje v rámci vzťahov. A tieto vzťahy sú dôležité nielen pri love, ale aj pri samotnom prežití. Osamelosť, chaos alebo zlé načasovanie nepoškodzujú len výsledok lovu. Poškodzujú celú stabilitu fungovania. To všetko sa potom premieta aj do toho, ako vlk pôsobí na človeka. Práve preto, že nie je hlučný ani chaotický, pôsobí na ľudí niekedy ešte znepokojujúcejšie. Ticho, pozornosť, sústredenie, minimum zbytočných pohybov. Človek je zvláštne nastavený tak, že si často spája nepredvídateľný hluk s hrozbou, ale rovnako silno ho vie vystrašiť aj presný pokoj. Vlk nepôsobí ako panika, pôsobí ako sústredenie. A práve to si ľudia často vysvetlia ako niečo temné. Lenže temnota nie je odborný opis, je to projekcia. Možno najviac sa to ukazuje v tom, ako človek vníma vlčí lov. Keď korisť zahynie rýchlo, človek povie, že je to šokujúce. Keď boj trvá dlhšie, povie, že je to kruté. V oboch prípadoch však často zabúda na jednu vec. Predátor nerobí morálne divadlo, nerobí to pekne ani škaredo, robí to tak, ako mu to umožňuje telo, situácia, odpor koristi a miera rizika. Realita života a smrti v prírode sa neriadi našim estetickým komfortom. A práve v tejto medzere medzi realitou a našim komfortom sa rodia tie najväčšie mýty. Ďalší omyl je predstava, že vlk je neustále pripravený ničiť všetko okolo seba. Lenže zviera, ktoré je závislé od vlastnej kondície, si takýto luxus dovoliť nemôže. Nepotrebuje robiť veľké gestá, nepotrebuje ukazovať silu všade a stále. Veľká časť jeho úspechu spočíva práve v tom, že zbytočný konflikt obmedzuje, že vie čakať, že si všíma, že sa rozhoduje v rámci reálnych nákladov. A to je presný opak obrazu bezhlavého monštra, ktorý si človek vytvoril. Vlk je navyše veľmi dobrý pozorovateľ. To je vlastnosť, ktorú si veľa ľudí pri predátoroch neuvedomí dosť hlboko. Útočiť je až posledná vrstva. Predtým je čítanie situácie, kde je slabina, kde je príležitosť, kde je nebezpečenstvo, čo sa mení v priestore, kto sa oddelil, kde stúpa riziko. Bez tohto čítania by bol predátor len hlučný hazardér. A hazardér v divokej prírode nevládne dlho. Preto vlk pôsobí tak sústredene. Lebo sústredenie je lacnejšie než chyba. Tu sa oplatí povedať aj jednu nepríjemnú vec o človeku. My máme zvláštny sklon obdivovať dravca, keď je ďaleko, a démonizovať ho, keď je príliš reálny. Keď je vlk symbol slobody, veľa ľudí ho romantizuje. Keď je vlk reálny predátor s reálnym lovom, tí istí ľudia zneistia a začnú hovoriť o krutosti. Lenže ani jedno nie je presné. Presné je povedať, že vlk je šelma s veľmi účinným systémom správania, ktorý vznikol nie preto, aby bol pôsobivý pre človeka, ale preto, aby fungoval v prostredí, kde sa každá chyba platí telom.
A práve preto je slovo presnosť pri vlkovi také dôležité. Vlk musí vedieť, kedy sa neoplatí pokračovať, kedy sa neoplatí riskovať, kedy treba čakať, kedy treba zrýchliť, kedy sa skupina drží spolu, kedy sa rozostúpi, kedy sa otvorí príležitosť. To nie je krutosť, to je disciplína prežitia. Tvrdá, áno, ale disciplína, nie sadizmus. Keď toto pochopíme, zmení sa aj to, čo na vlkovi vlastne vidíme. Prestane to byť rozprávkový zloduch, aj romantický duch lesa. Zostane zviera, ktoré je pozoruhodné práve tým, ako málo plytvá, ako presne sa rozhoduje, ako veľmi je závislý od vlastnej kondície, ako úzko je prepojený so skupinou, ako málo priestoru má pre hlúpu chybu. A zrazu ten starý obraz krvilačného vlka začne pôsobiť nie ako pravda, ale ako kultúrna skratka. Takže keď niekto povie, že vlk je krutý, stojí za to zastaviť sa pri slovách. Krutosť je ľudský súd. Vlk nie je sudca ani sadista. Je predátor, ktorý potrebuje byť presný, lebo inak prehrá. Lov nie je pekný, ale to ešte neznamená, že je motivovaný krutosťou. Je motivovaný prežitím, energiou, rizikom a okamihom, keď sa útok oplatí. A práve v tomto je vlk fascinujúci. Nie ako legenda, nie ako horor, ale ako presne fungujúce zviera. Ak sa ti toto video páčilo, napíš do komentára, čo si o vlkoch myslel doteraz a čo ti na nich po tomto pohľade príde najzaujímavejšie. A ak ťa baví séria o zvieratách bez rozprávok, ale s vecným pohľadom, daj odber, pretože na budúce pôjdeme na medveďa hnedého na Slovensku. A tam narazíme na ďalší obraz, ktorý si ľudia veľmi radi pokazili. Čaute, vidíme sa na budúce.